Ahoj, ahoj, já vás zdravím v hře Space Engineers na serveri spaceengineers.cz.sk. Já jsem Kružítko a těším se na vás. Po dlhé pauze jsem tu nás znova na našej lodi, kterou nakonec jsme vylepšili, takže vlastně to na nás nakonec je ta taká observatoř, taká kabína. Není to úplně observatoř, je to vlastně taká pilotská kabinka, keďže vlastne som zrátal tie bloky a nevychádzalo by to, že tam taký velikánský mostík, tak to nás sme spravili taký malý mostík. Tu na vlastne ten trupík je taký ako bol a tu na zadu vlastne sú hneď hangáre dva. Také maličké hangáriky. Také postranné hangáre. No z vrchu nám parkuje vrták, ktorý som troška vylepšil. Nie preto, že by som ho potreboval vylepšiť, ale preto, že som ho rozbil. Lebo som sa rozbehol a predtým som vrtal bojovník a zabudol som si všimnúť, že boli vypnuté inerciálne tlmiče. Takže ja som sa len troška idem pohnúť a zrazu pozriem a asteroid, bum. Tak bolo po ňom. Takže teraz to má 6, 3, 6, 7, 8, 9, 10 vrtákov. Tak je povolené. Tuším, 10 vrtákov je povolených na serveri. Takže 10 vrtákov, tu je oxid generátor, ore detektor, do každej strany dve trysky, akorát dozadu idú 4, že tu sú dve brzdiace, dve dozadu. Zatiaľ to nie je nejak uplašťované, že fakt je to len funkčne poskladané. No a tu na som už namontoval aj vyhadzovač, čiže pod týmto gyroskopom je conveyor sorter a ten vlastne usmerňuje na vyhadzovanie kameňa. Máme tu na dva reaktory, lebo jeden nestačil. A potom je tu na čo tu ešte? Normálne pripájací konektor a kabína. Poviete si, že čo to je za šialenosť takto kabínu mať. A je to úplne super, že vlastne ako pristávam, tak vlastne vidím na ten konektor a pekne sa pripojím a som tu. No, sú tu na vlastne, tuším, 1, 2, 2 kargoboxy alebo 3. Toto je vlastne tiež kargobox. Áno, cargo container. A spredu máme vlastne kameru, čiže tu na kokpitu sa dívam, že naozaj kam letím, čo vlastne dokopy nič nevidím, pretože vlastne pred sebou mám vrtáky. Ale keď vrtám, tak vlastne zapnem si kameru, ktorá je na 5-ke a vidím dopredu. A zaujímavé, že to nehučí. To je fajn. No tuším, Anty tiež postavil takto vrták, dal dopredu kameru a keď zopol takto, tak to bol úplne iný hukot. Dobre. Takže odtiaľ to vyskočíme. Takže to je náš vrták Mark 4, tuším. Zváračku som nič nerobil a vlastne naposledy keď som ukázal, tak som ju prerobil zo zváračky na kopáča, ktorého sme... Zabudol som vypnúť zváračku, takže som sa pozváral. Takže ošetrovňa Mothership. No, rýchlo, rýchlo. No a keď už sme tu na... Takže... Tu nám máme takú malú oštrenú, radšej vidím takto von. No takže tu nám máme takto schudky a... Takže toto je vlastne vo vnútri. Tu nám vlastne končil ten tunel, kde máme vlastne tú výrobňu. A tu nás som to napojil na takú... Takže hore máme zdravotku a Takže hore je zdravotka. Zdravotka tamto červené. Potom tri končembry, keďže sme už trajat, už medzi nás patrí nekromant. Hore je oxygenerátor a oxytank, ventilátor. No a tu na tí, čo prechádzali tých 5 misií, tak tu nás som spravil to nádherné okno, čo je aj tam spravené, že vlastne sú to dvere. Ale mne sa to páči, keď je to tak naležato, že to vyzerá ako okno, ktoré sa dá zatvárať. Osový kríž.
Nie. Nie. Tu je to. No, čiže takto sa to dá zatvoriť. A je to zavreté. Len sú dve. No, takže tu máme našu zdravotku a cryo chamber. Tu nám máme pilotný mostík. No a takto vyzerá naša loď. Ako ten zadok je ešte troška kockatý, lebo vlastne to v rámci projektu ešte rozvíjame. No a tá kabina je taká, také ako kladivo takmer. Že to nám môžeme potom ešte podávať, že sedačky akože vyhľadková terasa. No. To predpokladám, že toto, tento produkt ešte prerobíme, lebo bolo to vlastne len na spojaznenie lode. Že aby bola funkčná loď, tu nám máme ešte počítače a časový blok, počítače na TeamScript a na LCD script. Beží LCDčka? Je vypnuté. Tu nám som spravil snímač. Vlastne príjem sem. Šťuk. A rozsvieti sa tu. No takže tu nám som ešte pridával LCDčka, že na popis, že sú súčiastky, rudy ingoty, ľad a náradie. Tu nabeží ingot sumary. Prečo je zastavený? No, asi som zastavil časovač. Áno, zastavil som časovač, preto to je zastavené. No a sú tu na ventilátory, svetlo, čiže vlastne táto prvá sekcia je ako prvá hotová. A tu nám máme tiež spravený. Sú zavreté? Sú zavreté? A teraz sa otvorili. Ako s tými magnetickými botami po vnútri behať, to je celkom sranda. Takže automatické otvorenie dverí. To je snímač a detekuje postavu pred a za. Takže toto sú potom tie postranné uličky, čo som vravil, že by to bolo cool spraviť. Tu na ešte ako na každé dvere musím nahádzať tie snímače. No, potom ešte. Tu na... Minulé mi to fungovalo. Až to asi nefunguje. No, tretie funguje. Tretie, štvrté. Čiže hangar door 1. Ani nastavená. Skupiny. Hangar door 1. Aha. Už viem, prečo som to neprestával. Tu je to nejaké bugle. Vidíte, že tu na nič nevidíte. Pekne povedané. Vidíte, že nič nevidíte. Že neviem, posledným či predposledným updateom tu nás zmizli tieto ikony. Čiže ja tu na, nemôžem prideliť klavesy. Žiadne skupiny. Lebo nie nikam. No. Takže musím to otvárať takto, že otvoriť, otvorené, trojka, otvorené, štvorka, otvorené, dobre. Takže, až už som ju dootvoriť. Dobre. Tak, tu nám máme tie rafky, tu nám takisto sa zabieha dookola. Tu nám ešte chýbajú tie lampy. Tu na... chýba ten prechod nejaký, tu sú montéry, čo mám takto pekne schodiky, ups, čo sú už nahádzané ventilátory, tu sú už pozvarané tri reaktory, už sú len tento posledný, tu som nasťahovala aj gyroskopy, zatiaľ ich tu je len 3, 4, 5, ostatné ešte keď pozorujeme. No a toto je taká hydroliaheň, čiže raz, dva, tri, štyri, krát tri, 12 vodíkových hydrotankov. Tu sú oxid generátory a toto, čo sú tieto kostry, tak to sú jump drivey. Čiže tu na budú 4, tu na ešte plánujem, že možno 2,
a tento celý vchod posuniem, nemôžem ho posunúť. Celý vchod možno posuniem ešte viac dozadu a tak to budú vlastne 3. 3 a 3 jump drivery. A potom to na takto vlastne napojím. Tu sú zatiaľ 4... Aha, tu cez projekciu môžem prejsť. 4 vodíkové trastry, ale to na ešte by som chcel, že celý tento stred vyplniť tými vodíkovými. To na to takto zošikmieme ešte, nech to až tak nesvieti. Tieto zatiaľ dodatočné pomocné motory. Čo aby nám to neuletelo. Projektor, reaktor, ten sa môže rozbrusiť. No a tu nám máme tie naše bočné krydielka, ktoré sú vlastne hangári. Potom tu na streche sú ešte, že budú takto motory. Chybí gold, striebro, viem. Tu nás sú ešte vodíkové a jontové. To na takisto. No a toto je naša prdelka. Aha, my nemáme antenu. Nemáme antenu, čiže ja sa k nemu... ale vlastne cez niečo by som sa tam mohol pripojiť cez... len base. Takže to nie, tak tu na cez nejaký oxid generátor. Takže ovládací panel, hydro... hydro thruster. To je ktorý veľký či malý? Thruster. To je large hydro thruster, nie? A však sú len dva. Ja vlastne berem aj projekciu. Takže takto to vyzerá zo zadu, že dva hydrogény a dookola jonťaky. Potom toto tiež myslím, že by sme mohli troška zošikmiť, nech to je naozaj taký dominantný zadok, že takto zošikmený z vrchu. To je, bude vlastne zošikmené takto. Nejak ponad páje rozumne. Potom ešte vzduchové, ako atmosférické trasty by sme tiež nejak zakomponovali do trupu. To boli hydrogen large, large. Off. No. To vlastne máme tie dva hangáry, ešte ich treba dozvárať. Tie tiež troška pozaoblujeme, že tu na troška to zaobliť. Možno to na to troška vysuniem do boku, tam je tiež nejaké tie sklány, je všetko pekne presklené. To na tie hydrotrastry zakrieme. A normálne som rozmýšľal, že tu na ako je ten, tá ulička. To vám to ukážem. Ako je tá ulička, šikma učka. Vlastne aj tu na sa bude dať prejsť takto. Ops. A vlastne rovno vidíme na jump driveroch. Že to na v týchto kockách, ako z týchto kocky, tak to by som vlastne spravil presklený. Alebo normálne tu... nemohol. Vlastne tu na je sklo. Aha, takže tie atmosférické môžem dať iné, že to na by akorát končili. A tak to by bolo sklo. No tak to ešte budem musieť nejak premyslieť. To sú všetky dvere pozatvárané. A potom až tie prvé. Ops. To nás to zasvietilo zasa. Tak. A sme zase na mostíku. No a tu na tiež, tam ešte nie sú urobené dvere, ale tu na máme urobené bočné dvere. Dvojité, že vlastne aby bola nejaká tá dekompresia. No a to je vlastne tá naša loď. Čiže už pomaličky finišujeme. A potom ja si ju načítam znova v kreatíve, aby sme predešli nejakým nehodám, totálne ju naložím ľadom a tak a skúsim s ňou zlietnúť zo Zeme. Ak to bude úspešné, tak by sme išli asi na Mars. A možno by sme šli ku niekomu na návštevu. Ale naprv musíme nájsť. Dobre, takže... Ups, nepristaň, ja aj vlastne musím takto. Tak. Takže to je bolo pre dnešok všetko. Také krátke oboznamovacie video s našou, ako postupujeme. A tak. A to
to neviem, či som už mu jeden spomínal, že vlastne to nás sme to troška preriedili, dal som to na veľký kontajner, iba jedna RAVka tu je, iba jeden assembler, monter, či oxygenerátor. A čo teraz vlastne som chcel pozrieť, že na akom stave je to na urán. Takže to na to máme na 5 dní, super. A na lodi sme na tom. To vlastne, ja som to potom druhýkrát robil lepšie, že už 9. Takto zo šikmená. Ja to nevidím. Tu na. To z projekciu sa nedá robiť. Že vlastne tu na taký šikmý roh a až tu na by boli dvere. Je to šikmé? Neviem, či to je šikmé. Áno, takto. Aha, nemám celú plat, nemám nič. Som úplne čistý. Dobre, ja sa s vami rozluším vonku radšej. Tak. Takže, takto, takto. Dobre, takže ako blížia sa veľkonočné sviatky, ja bohužiaľ idem na Slovensko, takže od stredy to na nebudem, takže neviem, ako to tam budú chalani makať na tej lodi. Teraz aj robím prácu okolo domu, takže včera sa mi tak podarilo celkom parádne spáliť, že som červený ako rak. Ale to k tomu patrí. No. Lebo som sa nenamazal. Trdlo. A teraz vlastne mi skafander stal zelený. Aj keď som zomrel. Ako už mám v tom úplný guláš. Raz dakedy, keď sa pripojím, tak som čierny. Dakedy, keď sa pripojím, tak mi ostane tá moja zelená. No je to des. Des a hrúza. Takže ešte raz, majte sa krásne, píšte básne, lajky, komentáre, zdieľania a tak ďalej. Po prípade môžete písať nejaké komentáre, čo sa týka, akože, čo by sme mohli vylepšiť na lodi. A takisto tak púšťam do éteru takú, jak sa to volá? Otvornú diskusiu? Nie. Zatiaľ nevieme, ako túto loď pomenovať. Takže posielajte svoje návrhy, že ako by sa to mohlo volať. Biela perla už je zamluvená bielej perle, takže biela perla to nebude. A čierna perla je v Pirátoch v Karibiku, takže to tiež nie. Na čiernu perlu sme moc bieli. Takže budem vám vďačný za nejaké návrhy, pripomienky a podobné veci. Vrajím, teraz budem chvíľu preč, čiže na týždeň idem na Slovensko. Hovorím po slovensky, idem na Slovensko. Žijem v Čechách, takže chvíľu tu nebudem, takže zase sa budem tešiť, až sa tu zase uvidíme. A zváraňu zdar a space inžinierom zvlášť. Čiže sme jedničky a hojte.